Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa a dnešné video bude Avonbox. Aj keď som vám sľúbila video o obočí, tak Avonbox som chcela dať ešte teraz, aby ste si vlastne stihli objednať, keďže máme polovicu kampane za sebou. Tak, dnes to bude môj Avonbox za kampaň 16-2013, takže je to vianočný katalóg. Toto video už som točila raz v sobotu, ale bolo veľmi zlé svetlo. Dnes to nie je o nič lepšie, no ale tak dúfam, že aspoň niečo z tohto videa budete mať. Vonku je dosť hustá hmla, ale tak budem sa snažiť vám to ukázať aj tak. Tento vianočný katalóg je plný výhodných ponúk a výhodných setov. A skoro pri každom sete je buď nejaká darčeková taštička alebo darčekové balenie, takže určite je to vhodné na toto obdobie, ktoré vlastne bude, čiže vianočné. Takže určite si vyberiete či už pre seba, alebo pre svojich blízkych nejaké darčeky. Ja tu mám dosť veľa týchto výrobkov, ale nie sú všetky moje, ale niektoré sú uvedené, niektoré som kupovala ako darčeky, tak nebudem vám hovoriť, že ktoré to sú, aby to nebolo hneď jasné. Tak, začnem takými dvoma produktmi z dekoratívnej kozmetiky, takže prvým je táto brošňa. Už si nepamätám na názov, ale stála 7,20 a je vlastne v tvare lístku a má po sebe takéto kamienky. Je to naozaj veľmi krásna brošňa. Má vlastne, môžete si ju pripnúť na sako, na kabát a ja veľmi rada nosím takéto brošne, takže toto sa mi veľmi páčilo. A druhá dosť výhodná ponuka je set náušníc za 9,90 takéto krásnej červenej darčekovej škatuľke a je to vlastne 12 párov náušnic takýchto bodiek a sú vlastne poukladané v tvare stromčeka. Takže od perleťových cez také kamienkové náušnice je to naozaj 12 párov, zelené, ružové, červené, biele, modré, zlaté, strieborné, takže myslím si, že každý si príde na svoje. A ďalej, čo by som vám ukázala, je kozmetická taštička. Toto je stála asi 3,50 a v katalógu je napísaná červená kozmetická taštička. Neviem, ako to vidíte vy, ale mne príde skôr do ružova. Je takáto prešívaná a tuto má takú striebornú mašličku. Tak, ďalej, čo sú výhodné ponuky v Avone v tomto vianočnom období, sú také výrobky, ktoré sa celoročne predávajú dosť dobre a teraz sú vlastne v tých vianočných obaloch. Takže jeden je takýto 400 ml Avon Care krém. Je to vlastne krém na ruky, na tvár, na telo a pre celú rodinu. Stal 2,90, je to veľmi výhodná ponuka. Je to proste taký klasický univerzálny krém, ktorý naozaj využije v rodine každý. A ďalší takýto vianočný výrobok je krém na ruky a toto je konkrétne parafínový krém na ruky, ktorý vám tú pokožku rúk trošku zohreje a tento krém stal 1 euro. A tretí taký vianočný výrobok je pena do kúpeľa, ktorá stála 1,50 € a toto je s vôňou zeleného jablka. Aj keď má to síce 250 ml, peny do kúpeľa sa skôr predávajú vo väčšom, ale tak toto je veľmi také milé a balenie. Je ešte tam jedna vôňa, myslím si, že s ľaliou alebo s niečím. A ďalší výrobok je z rady Natural Kids a je to vlastne farba na telo do kúpeľa s vôňou bobuľového ovocia, čiže to je s vôňou čužoriedky. A je to vlastne taká farba, že vlastne tuto si to takto otvoríte. Môžete si s tým pokresliť telo a následne si to zmiete, normálne to penie ako sprchovací gel. Tak, ďalšie výrobky, mám takúto sadu, bol to takýto set, asi stál 4,90 alebo 3,90, už si veľmi nepamätám. A jedno je vyživujúci balzam po holení a toto je hydratačný gel na holenie. Samozrejme nie je to pre mňa, ale tak má to takú peknú, je to vlastne z tej edície Avon Men Sport. Má to takú klasickú vôňu a myslím si, že takým darčekom nikdy nič nepokazíte, pretože ja rada dávam darčeky, užitočné darčeky. Takže toto je jedna z výhodných ponúk. A ďalšia dosť taká výhodná ponuka a aj u mňa sa to dosť predávalo, je kolekcia X Series a jedna je kolekcia Rush a druhá je, neviem názov, ale má takú oranžovú farbu, takže je to kolekcia sprchovacieho gelu, deo spreja a toto je vlastne vôňa.
A k tomu je ešte aj takáto darčeková škatuľka, tu som ešte zatiaľ neotvárala. Tieto na začiatku vlastne sa predávali z rady X Series, vlastne len tieto deo spreje. Ale vlastne teraz vo vianočnom katalógu tam pridali vôňu a ten sprchovací gel. Mne osobne sa obidve tie vône páčia. No chcem vám ukázať vôňu a nejde mi to otvoriť, nechcem to potrhať. Mne osobne sa páčia obidve vône, ale tak priateľ mi raz spomínal, že tá ráž sa mu páči viac, no tak má tú ráž. Je to naozaj veľmi krásna vôňa, taká mužná. Tak, ďalej čo som vám chcela ešte ukázať je takýto darčekový kôš. Toto stálo 3,90, je to vlastne takýto, toto je takýto košík zlatý. Tuto je vlastne taký polystyren, ktorý si máte dať vlastne na spodok a obsahuje to ešte, tuto máte ešte aj presný podrobný návod, že ako to použiť. Tuto je ešte vlastne na ten polystyren taký papier a vlastne tuto je mašlička. A tuto je ešte fólia vlastne, aby ste do toho dali výrobky a takto pekne ich zabalili. Podľa mňa je to úplne skvelý nápad. Tento kôš stal 3,90 a dá sa podľa mňa potom využiť aj na hocičo iné. Takže mne sa táto ponuka veľmi páčila. A tento kôš sa dá objednať aj niekde medzi poslednými stranami, áno, s takýmito výrobkami. Mne konkrétne tieto výrobky žiadny nepatrí medzi takých mojich obľúbených alebo takto, takže ja som ten darčekový kôš objednala osobitne. A neviem, či som vám hovorila cenu tej sady X Series Rush 9,90. Takže to by bolo všetko. Tak, a mám tu ešte tie výrobky, ktoré mi prišli, neviem kvôli čomu. Buď som splnila nejaký motivačný program, ale ak som ho splnila, tak len nejako náhodne, lebo zdá sa mi, že som to niekde videla, ale naozaj neviem. Tak vám ich ukážem. Tak prvým výrobkom je tento telový krém. Je to vlastne edícia z rady Planet Spa, moja obľúbená. Telový krém s plumériou a citronovou trávou. Tá pluméria je asi kvet, pretože naozaj ešte som o tom nepočula, neviem čo je to, ale v katalógu bol tam nakreslený kvietok. Takže takto vyzerá tento telový krém, ktorý som vám už ukazovala, takýto obal. Telový krém s minerálmi z mŕtvého mora. Vlastne takto sa to otvára. Musím povedať, že vonia tak citrónovo a je tam naozaj cítiť nejaký ten kvietok, tak neviem. Ale neviem sa rozhodnúť, či sa mi to páči alebo nie. Je to taká veľmi zvláštna vôňa. A druhým výrobkom z tejto istej rady je to vlastne relaxačná a zjemňujúca rada s výťažkami z ostrova Bali. A druhý je telový peeling. Telový peeling ja nemám žiaden, takže tento ma veľmi potešil. Neviem vám povedať ceny týchto výrobkov, pretože som ich neobjednala. A tretí výrobok je z rady NU Clinical a toto je spevňujúci pleťový krém s hĺbkovým liftingovým účinkom, tak tento asi tiež niekomu asi podarujem. Je to vlastne na ochabnuté kontúry tváre, aby vám tú tvár tak vypol a ja, chvála Bohu, zatiaľ takýto problém nemám. Tak, to je všetko, čo ja som si objednala za kampaň 16, naozaj. Ak by som mohla povedať, tak len dve výrobky z tohto všetkého sú moje. To potom môžete kľudne hádať a kľudne mi môžete napísať aj čo sa vám páčilo alebo čo ste si objednali z katalógu 16. Tak prajem vám krásny začiatok týždňa a majte sa krásne. Ahoj!